Takže to je určitá výzva, teraz prichádza trošku iného súdka, pretože by som chcel takisto, keď sme už tu raz ročne sa tu stretávam na tomto pléne, ktorá je konferencia určená nám, Slovákom žijúcich v zahraničí, samozrejme za vďaka podpore Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, poukázať trošku na určité veci, ako to tu funguje. Lepšie povedané, povedzte mi vy sami, keď tu už sedíme, či to splnilo účel. Už 6. rok sem chodím, myslím, že 5. alebo 6. rok, a kde sú tie workshopy, ktoré upozorňujeme, že tie by boli omnoho hodnotnejšie, efektívnejšie, spolu niečo dokázať, pretože tá diametrálna problematika každej jednej komunity v inom štáte úplne tak odlišná, že skôr by mali urobiť tie vytvorené workshopy. 2 dní sme tu zabili, niektorí počúvali, niektorí nie. Niektorí argumentovali, že to bude v zborníku, otázka je, kto ten zborník bude čítať. Alebo si ho zase pozrieme o rok tu a pospomíname si, čo sme povedali, keď sme povedali. Takisto máme tu úrad od roku 2006. Pýtam sa, mali sme niekoľko postrehov, ako takisto riešiť tieto veci. A to, čo sa stalo s volebným zákonom. Chystajú sa voľby, Slováci žijúci v zahraničí chcú voliť. Kde sú vytvorené pracovné skupiny na to, aby sme riešili tú otázku, aby sa zjednodušil voľba zo zahraničia, a na to sme tu my, ktorí vlastne žijú v tom zahraničí a môžu tomuto štátu vstúpiť aj trošku do toho politika, lebo aj to je určitý štýl a smer využívať slovenčina aj nástroj v politickom živote. Študentské pôžičky. Hovoril som pred rokom 2, urobme už na Slovensku, aby ľudia, ktorí odchádzajú preč, novodobá migrácia, aby si zobrali študentské pôžičky od tohto štátu, ako ja som to musel spraviť v Británii, čo som sa zaviazal niekoľko rokov. Skúsme ponúknuť študentom, nak idú, dostanú zahraničné know-how, hej? Je to veľmi dobré, je to presvedčné pre tento národ, ale zároveň ich trošku zaviažme k tomuto štátu, aby sa vrátili naspäť, lebo tie peniaze tak či tak vždy budú musieť vrátiť. To nie je žiadna finančná strata. Bohužiaľ, nakoľko som avizoval všetky tieto ciele, plány, nepodarilo sa nič. Čo sa týka, kde som to predložil na úrad neurobil doposiaľ nič. Tak ja už poviem z mojej aktivity, pretože som pre niektorých príliš aktívny, pre niektorých možno ešte len tak mierne. Môžem rovno odkázať úradu, že ten lobbying už prešiel s mojou osobnou iniciatívou a ministerstvo financií už odobrilo túto myšlienku, pretože to nezaťaží štátny rozpočet, a keď to nezaťaží štátny rozpočet, tak potom sú všetci tomu otvorení. Takže môžete rovno nabehnúť, že ministerstvo financií to odobrilo, môžete rokovať už v našom mene ďalej. Investičné projekty. Všetci sa tu vlastne stretávame, ale náš najväčší problém je investičný projekt alebo investičná pomoc zo strany štátu na to, aby sme mali vlastné priestory. My si môžeme robiť, čo len chceme, ale keď tí ľudia nemajú kde prísť, kde sa stretnúť, tak na čo? Všetko je virtuálne. My v Británii si nemôžeme dovoliť, to neskutočne drahé niečo také riešiť. Preto vyzývam, aby sa urobila určitá štruktúra, možno na 5 rokov, v ktorom danom roku sa pridelia vyššie finančné peniažky, granty, na to, aby sa zrodili tieto domy, slovenské domy, alebo ako ich už sa nazvú, ako sa to zrodilo aj v Rumunsku, v Srbsku a tak ďalej. Aj za pomoci slovenského štátu. Toto je jedna z víziev. Taktiež TASR. Bolo mi povedané na škole žurnalistiky pred rokom, že TASR môže, keď sme boli aj s pánom Sandom na exkurzii, že môže, ak úrad si to vykomunikujeme, že môžeme dostávať správy z TASR. Doposiaľ rok prešiel, nemáme nič. Pýtal som sa na to, odpoveď bola, sme v rokovaní, prešiel rok nič. Tak som musel nabehnúť ja sám a dohodol som sa, že za 5 000 korún tie správy budem mať. No tak zase kde sme? Zase si to musím vybehať sám. A keď niečo sa k tomuto tu povie, tak to značí, že z našej strany alebo z mojej strany kritika, to značí, že úrad žiadne peniaze nedá. Poprosím ešte o 1-2 minútky, pretože som myslím, že toto je konečne niečomu, možno posunie toto celé niečomu ďalej. Úrad rieši kultúrne akcie. Prečo radšej nerobí túto politiku, ktorú možno by mal, a prečo sa stvoril?
naše problémy, našu problematiku, zvážiť, ako mediálne sa prezentuje v týchto médiách na Slovensku, prečo teritoriálni pracovníci nevychádzajú mimo Slovenskej republiky na to, aby pomohli a pochopili naše potreby, keď nás zastupujú pred grantovou komisiou. Oni nemajú ani šajnu, jak ja žijem v UK, keď tam raz nedojde. Ako to môže pochopiť? Aká je efektivita takýchto zahraničných tých úradov? No a na margo SZSZ, takto rovno môžem povedať, Západná Európa, vystúpil som z Generálnej rady, nakoľko som udal dôvody, ktoré som udal. Vyzývam Západnú Európu, aby si zvolili zajtra na Generálnej rade, možno už teraz, a navrhli pánovi predsedovi nástupcu. A možno sa treba aj pozrieť, čo v Národnej rade sa hovorilo o SZSZ teraz v útorok zo strany pána Čaploviča a nebolo to nič pozitívne. Tak len aby ste mali aj trošku z iného súdka informácie a urobili si vlastný názor. Neberte to prosím vás a nikto tu ako kritiku osobnú. Mne ide iba o to, aby sa pohnuli veci niekde úplne inde. Ďakujem.